Už asi nahrávame. Hej. Peťo, teraz si úplne v zábere, si úplne hlavná hviezda. Ale... No, ty veľa čo? Je lepší utek ako druhý. Peťo, nemáš trému na riterne? Dajte to všetko, tu trča. Tepláková súprava, dvojde si doprava. Poď. Pekne. No tie dve isté miesta. Toto to je 30, 30. 0. 40, nie? 40, 0,40. 0,40, 0,40. Stará. Čiara. Čiarka. Poď gól. Poď tu vy. Pekto. Neprešla ti raketa na našu polku? To neviem. No, Nemáme zábery. Nemáme zábery. Nemáme čo diskutovať. Neviem, ako sa to mohlo stať, ale chýba prosím 15 sekúnd. 30-0. Tak aby som neobskakoval ako ty. Sorry, chcel som ťa trafiť. Inde. Zašiel si to. Let's play a game. Quiet, please. Thank you, thank you. Pekná. Sakryš. Pekná.
dávame ti. Už ste vyhrali asi. Hej. Bolo 40-30. Nemám, idem. Ideme na strane, 4-3. Kokos. To ešte prehráme. A už sme to otočili, vidíte? Takto sa hrá tenis. No, teraz si to dáva. Peter, ty nie si trošku dementný človek? Tak. Prečo si mi zakryl kameru? Ja som to nezakryl. Nevážne som to nezakryl, ja. Ba, Peťo, ty žiješ úplne v nejakom inom svete, podľa mňa. nezakryl. A kto to zakryl? Ty si posledný Ja, odchádzal. hej, ale ako... Ja som to nezakryl. Nechajme to na Peťa. Veď pozrieš si video, kto to zakryl. No tak to si pozriem Je teda. tam možnosť, že som to bol ja. Však ty si tu nebol ani Peťo nastavil. Ale že ja som si pozeral